piatok 16. júla bolo dobrovoľným hasičom odovzdané do užívania nové auto. Cisternová striekačka CAS-16 Renault M210 Kamiva, ktorá je určená pre 9 ľudí. Cisternu odovzdal našim hasičom primátor mesta. Bohužiaľ, úplne nové nie je, má čosi odjazdené, ale je zrenovované a myslím si, že úplne perfektne a vysoko hodnotne nahradí už nevyhovujúcu 706, ktorá je už v šrote. Tým našim dobrovoľným hasičom v meste Holíč zostalo vtedy iba toto malé Iveco, ktoré je možno dobré na nejaké súťaže alebo pri záležitostiach typu povodní, ale určite nie požiarov. Na to treba takéto špeciálne vozidlo. Takže som rád a ďakujem všetkým poslancom, ktorí v hlasovacom procese schválili prostriedky z rozpočtu mesta Holíč na zakúpenie tohto vozidla. Už bolo aj otestované pri tých malých povodniach, pri tých lejakoch, ktoré boli tu zhruba pred 3 týždňami a potom aj pri pomoci partnerskému mestu Hodonín a okolitým obciám po ničovom tornáde. Čiže osvedčilo sa nielen toto, táto nová technika, ale hlavne všetci tí naši chlapci a dievčatá z našeho dobrovoľného hasičského záchranného zboru a urobili kus roboty, pomohli tým, ktorí to tam najviac potrebovali a tým reprezentovali nielen dobrovoľný hasičský záchranný zbor v Holíči, ale samotné mesto Holíč, za čo im všetkým veľmi pekne ďakujem. My ako dobrovoľní hasiči vnímame obnovu nášho vozového parku veľmi pozitívne, nakoľko už sme to potrebovali ako sol. Ako povedal môj predchodca pán primátor vo svojom rozhovore, ostali sme len s jedným kusom techniky, ktoré bolo síce vyhovujúce, ale nebolo adekvátne na rôznu škálu výjazdov a pomocí. Vnímame to ako veľmi dobrého pomocníka, už sme ho aj otestovali, ako povedal pán primátor, či už toho 21.6. pri tých záplavách, ktoré postihli mesto Holíč, ale aj v dňoch 24., 25. a 26.6. pri tej veternej smršti, kde sme zasahovali v Hodoníne. Dobrovoľní hasiči už tento automobil využili, ako bolo spomínané, či už pri búrke v Holíči, ale i pri pomoci partnerskému mestu Hodonín, ktoré postihlo tornádo, kde zasahovali ako prvá jednotka zo Slovenska, kedy pomáhali od štvrtka až do soboty do večerných hodín. 24.6. vo večerných hodinách, zhruba okolo 10. hodine večer, naša jednotka prijala oznámenie od jednotky zboru dobrovoľných hasičov o tom, že mesto Hodonín a prilahlé obce zasiahla večerná smršť, respektíve tornádo, pri ktorej potrebovali hodonínsky alebo respektíve moravskí kolegovia výpomoc. Po prijatí tohto oznámenia o tejto udalosti sme ihneď informovali primátora mesta Holíč, ktorý nám dal súhlasné stanovisko ako štatutár mesta Holíč. Na základe tohto súhlasného stanoviska sme informovali krajské operačné stredisko hasičského záchranného zboru v Trnave, ktorý nám výjazd vlastne potvrdilo a na základe tohto potvrdenia jednotka vyšla práve s týmto vozidlom v počte 1+4 na miesto udalosti. Ako pomoc partnerskému mestu Hodonín a prilahlým mestám a obciam bolo mestom Holíč zriadený darovací transparentný účet, kde sa vyzbieralo 19 500 eur, tiež sa vyzbieralo množstvo potravín i oblečenia. Primátor Zdenko Čambal so svojou zástupkňou Lenkou Látalovou osobne odovzdali finančný šek starostovi mesta Hodonín Liborovi Strechovi. Finančná pomoc pôjde na obnovu základnej školy u Červených domku, ktorá bola tornádom poškodená. Vážený pán starosta, dovolil mi, aby som odovzdal tento šek vo výške 19 500 eur na vašu poškodenú školu na Červených domkoch, ktorú sumu vyzbierali nielen občianske subjekty, ale aj fyzické, právnické a rôzne inštitúcie z nášho regiónu, nielen z mesta Holíč. Teší ma, že sa pripojilo aj to Združenie občianske, spoločnosť Bratstva Čechov a Slovákov spod Javoriny, za čo im patrí veľká vďaka. A som presvedčený, že aj takouto formou naplňáme tú našu partnerskú zmluvu medzi mestom Holíč a mestom Hodonín a že touto troškou môžeme prispieť k sanácii škôd, ktoré tu urobila príroda. Všetkých nás to mrzí a na druhej strane teší, že takto nielen my, ale aj ten náš dobrovoľný hasičský zbor z Holíča mohol pomôcť. Takže
preber ten moc šek. Moc děkujeme. Pane primátore Mozíku, vážím si toho, velké poděkování vám, všem hodinčanům, všem občanům, kteří nám pomohli i firmám. Velmi si to vážíme a jsme rádi, že máme takové partnerské město. Opravdu moc děkujeme. Děkujeme pěkně aj vy. Zbierka, ako i transparentný účet stále pokračujú. Všetkým, ktorí akokoľvek pomohli, zo srdca ďakujeme.